Dnes sme s naším očko tímom zavítali do Podhoria Beskyt a konkrétne štartujeme našu druhú očko misiu v gymnáziu v Rožňove pod Radhošťom. Ani čas maturitných skúšok neodradil študentov od stretnutia s naším očko tímom. Atmosféra bola úžasná a medzi študentami tohto gymnázia sme stretli obrovský kopec talentov, športovcov, muzikantov, ale aj takých, ktorí majú robiť čokoľvek k veci. Program Think Big nadácie Telefonika tak rozhodne v Rožňove bude mať svojich adeptov. Tak já si myslím, že je to super, jak jsme nad tím s kamoškama přemýšleli, protože hrajeme divadla tady ve školním, takže by se to mohlo hodit. My jsme se právě konkrétně ptali třeba na městský útulek pro psy, tady, že on docela tak strádá a jestli by se to dalo napasovat, tak říkal, že jo. Několika rožnováky jsem měl tu čest mluvit a mají nápady, jak pomoct tady v svým okolí, takže řekl bych, že tady určitě nějaký projekty vybují. Z Rožňova pod Radhošťem je to, čo by kameňom dohodil na obchodnú akadémiu vo Valašskom Medzičí. Aj tu sa program nášho očko tímu stretol s obrovským záujmom. Keď sa mi strácaš, tak mám strach, opretá ostaň pri dverách, z rádia hučí som. Naša druhá misia je za nami a musím povedať, že bola viac než úspešná. Verím, že sa z východu Moravy do projektu Think Big zapojí čo najviac študentov, ktorí chcú robiť čokoľvek zmysluplné